Páter Cipriano de Meo bol známy ako dekán všetkých exorcistov. Avšak predtým, ako dosiahol túto pozíciu, mal možnosť stretnúť sa s Pátrom Piom a učiť sa od neho počas svojich formačných rokov ako študent teológií. V dnešnom videu sa ponoríme do anekdot o kontaktoch Pátra Pia s Pátrom Ciprianom. Takže na naladení. Vítajte na našom YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. O tomto veľkom kapucínovi, mystikovi a zázračnom divotvorcovi, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktív. Videá uverejňujeme trikrát týždeň. V pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho svetca. A budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže Páter urobiť pre vás, čo na vašej rodiny alebo priateľa. Páter Cipriano de Meo bol kapucínsky reholník narodený v roku 1924, ktorý prežil pozoruhodný život v službe Bohu. Slúžil ako dekan exorcistov a svoje posledné roky strávil v kláštore San Severo v talianskej Foggi. Len krátka poznámka na okraj. Každá dieceza má oficiálneho exorcistu menovaného biskupu, čo znamená, že v každej dieceze je kniaz, ktorého úlohou je zaoberať sa posadnutiami osôb, miest alebo predmetov. Ale späť k nášmu príbehu. Páter Cipriano sa prvýkrát stretol s Pátrom Piom, keď bol študentom teológie, spolu s ďalšími dvoma kolegami. Ich nadriadení ich poslali do San Giovanni Rotondo, aby pomáhali odpovedať na vrecia pošty, ktoré Páter Pio dostal. Keď prišli do kláštora, povedali im, že Páter Pio je zanedbrázený modlitbou v chóre, a nikto z nich sa neodvážil otvoriť dvere. Varovali ich, že Páter Pio je vždy nahnevaný a oni sa báli, že ho podrážnia. Páter Cipriano však nabral odvahu a povedal zvyšným dvom, aby ho nasledovali. Takže ak dostanú vynadané, padne to na všetkých. Páter Cipriano otvoril dvere do choru a na ich prekvapenie bol Páter Pio taký zaujatý modlitbou, že si ich príchod ani nevšimol. Páter Cipriano sa postavil bližšie a dotkol sa ruky Pátra Pia. Páter Pio zdvihol hlavu a pozrel na... Keďže boli mladí, nemali ešte brady. Páter Pius sa teda na nich pozrel a povedal. Predali ste svoje brady? Potom ich požiadal, aby na neho počkali na chodbe. Ich radosť bola nesmierna, pretože si mysleli, že bude hrubý a vyženiny. Ale on naopak začal s dobrou náladou a humorom. Páter Pio vôbec nebol nepríjemný, ako si mysleli. Bol nesmierne láskavý a vyžaroval svetú radosť, ktorá pochádzala od pána. Po kniazkej výsviacke 6. marca 1949 bol páter Cipriano poslaný do San Giovanni Rotondo. Ako mladý kniaz s dobrou chuťou do jedla, páter Cipriano často sedával pri jedne vedľa pátra Pia. Napriek tomu, že páter Pio mal vo zlíku takmer nič nejesť, Vždy Pátrovi Ciprianovi ponúkal ochutnať svoje jedlo so slovami. Tu máš, syn môj, jedz. A podával mu táninu. Páter Pio nikdy neprichádzal na jedlo včas, ale do refektára vstupoval s modlitbou a stále držal v ruke ruženec. Potom si kľakol, modlil sa ako zvyčajne a zúčastňoval sa na ich diskusiách, rozhovoroch a príbehoch. Snažil sa na seba neupozorňovať a rozprával sa s nimi o rôznych témach, od politiky až po rozprávanie niektorých vtipov bratov. Bol to úžasný človek pri stole. Keď Páter Pio opustil refektár, ešte pred koncom jedla sa ich radosť vytratila. Páter Cipriano sa vždy spovedal Pátrovi Pio. Počas jednej spovede sa pýtal Pátra Pia. Otče, mám sa venovať kázaniu alebo vyučovaniu? Pretože má rád oboje. Páter Pio zdvihol zrak a potom, ako by sa vrátil na zem, odpovedal. Neboj sa, budeš učiť a kázať. O 10 dní neskôr bol Páter Cipriano vymenovaný za profesora literatúry pre ich kapucínsky seminár v Avelimne. Čo skoro na to sa stal aj kazateľom. Jednu nedelu prišiel Pátra Pia navštíviť istý brat z Toskánska s dlhým zoznamom otázok, ktoré mal napísané na papieri. Počas sviatočného jedla brat požiadal o povolenie podať Pátrovi Píovi víno ako spôsob začatia rozhovoru. Keď sa priblížil Pátrovi Píovi, brat vyťahol papier a vysvetlil, že si svoje odázky napísal, pretože na nie často zabúda. Páter Pío sa však nahneval a prikázal reholníkovi, aby papier roztrhal. Ten sa cítil trápne, bol nútený prehovoriť a spýtal sa. oče. Žijeme v komunistickej oblasti a keď videme z kláštora, chlapci nás urážajú a hádžu po nás kamene. Čo máme robiť? Páter Pio odpovedal. Urážajú vás, ktorých nepoznajú, alebo šaty, ktoré nosíte. Habic, odpovedal Rehonik. Na čo Páter Pio bez váhania odpovedal. Musíte brániť kniastvo, habit a církev. Reholník prišiel Pátra Pia skúšať svojimi závodnými otázkami zo znalosti morálnej náuky. Ale Páter Pio jeho zámery prezrel a dal odpoveď, ktorá bola oveľa horšia. Je tu ešte jedna prívoda. Jedného dňa po omši si Páter Pio všimol, že stratil svoju vreckovku. Páter Cipriano, ktorý bol v chore, bol svetkom toho, čo sa stalo potom. Hoci Páter Pio vedel, že vreckovka je pravdepodobne na dobro preč, išiel ju hľadať na chore. Keď tam prišiel, oslovil bratov a predniesol prozbu: Ktokoľvek našiel vreckovku, musí ju okamžite vrátiť. Pretože ak príde môj predstavený, bude zúriť. Napriek výzve pádra Pia sa niekto neprihlásil. Osoba, ktorá vzala vreckovku, tak urobila zo zbožnosti a nechcela byť identifikovaná. Jej skutok zbožnosti však spôsobil rozruh. Keď prišiel predstavený, žiadala, aby vreckovku okamžite vrátili pričom porozil, že v opašnom prípade zavolá políciu. Bolo prísne zakázané ponechať si akúkoľvek vec pátra pia. Mohlo to mať za následok až exkomunikáciu. Napriek prísnemu varovaniu sa vreckovka nikdy nevrátila a jej miesto uloženia zostalo záhadou. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím, podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. Nezabudnite si zapísať omšové úmysly na Svetú omšu Pátra Pia na budúci piatok. Stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie. Zostaňte naladení na ďalšie video o živote Pátra Pia.